Ahojte, vítajte u nového videjka, dúfam, že sa vám toto video bude ľúbiť a ideme sa spustiť do videa. Čaute, vítam vás tu opäť na druhýkrát, vítajte na mojom kanáli Minecraft. Dúfam, že sa vám toto video bude ľúbiť. V dnešnom videu si ukážeme všetko, čo som tu zatiaľ porobil. Medzi tým, jak som proste točil ostatné videá a medzi tým, jak som po tomto svete bol. Takže ideme si práve pozrieť, čo tu všetko práve pribudlo. Jak si pamätáte, prvého a druhého dielu naše prekvapenie bolo také Proste moja reakcia bola takáto my god. Niečo proste to je. Číslo 1 dedina, číslo 2 a číslo 3. A mňa najčastejšie chodiť do tejto, lebo to je v podstate tam aj barák. Ale ešte sme si vlastne neukázali môj barák. Takže ideme sa spustiť do ňoho. Takže takto vypadá dozadu, ešte není vyplnený. Proste klasický drevnatý barák, že klasika, drevnatý barák. Takže, no, to je naša ešte loďka. Takže, ešte vôbec není vytuningovaný. No ešte má toto, odtiaľto. Ešte, nemá tu ani torčky ešte, takže, no, nemám tu ešte torčky. Takže dúfam, že ich dneska nájdeme. A v dnešnom dieli by som si chcel vytuningovať tento celý dom. A ešte by som išiel po tie fakle a no, neviem. To uvidíme v dnešnom videu, čo budeme robiť. A prvé by som išiel pre fakle, lebo tie sú tu v dedine za rohom. Ozvem sa, až keď budem mať všetky fakle, čo budem potrebovať. Vidíme sa opak. Takže ešte práve tie 4 fakle mám. Ideme si ich dať do domu. A ešte túto noc vlastne nebudeme spať v tomto dome. No, rozhodol som sa. Ešte nie. Ešte není na to čas. A budeme tam spať až zajtra. A ešte by som vám chcel povedať, tento stream, tento piatok teda nebude stream až ďalší, lebo tento piatok proste nemôžem. Hovoril som, že každý druhý piatok, takže ideme sa vyspať. Takže každý druhý piatok stream, ešte raz vám to s radosťou pripomeniem. Teď vám to povím po česky, protože vidím, že tu je veľa Čechov. Takže každej druhej pátek bude tady stream o 18:00 a už sa jdeme poustiť do videa. Ale ešte sa predtým veľmi nájdem. A určite aj ty si daj niečo dobrého, ak máš. Dúfam, že máš niečo lepšie ako chleba. Suchý. Rád by som si ho dal do šunkov. Takže ideme presunúť všetky tieto veci, čo tu mám. Sekerov. Takže, no. Tak. Takže ideme si to aj po ingredii. Proste podizajnovať. Takže tuto by bola piesková časť a tu by bola taká crafťacia časť. Takže crafting. Pes. Mám nejakú pes? Ešte hej. Takže tak. A ešte na craftenie tu mám vlastne toto. Ešte mám na craftenie bone meal. Toto. Takže, a posteľ som sa rozhodol, že dám tam do rôžku. Proste do rôžku. Rôžek. A dáme si tam proste takto. A dáme si tam proste nejakú potom ružičku alebo niečo také.
Takže idem získať rýchlo 3 kleje. Klej. Ja potřebuju klej. Tady je štrk. Kdo chce štrk? Tak nič. Tak potom to až robíme. A sklad by som chcel tu. Proste tu. Keď ste teraz počuli stoličku alebo nejaké brďanie, to bola moja stolička. Moja stolička je taká. Takže ideme si urobiť sklad, ozvem sa, až keď tu budeme mať položené čestky, truhlice teda, a vidíme sa o pár stotín. Takže práve už som si tu položil 3 čestky, 2 large chest a 1 chest. Takže tu je naša tá postielka. Ešte tu niečo potom doplním do ďalšieho videa, než toto video. Ešte tu niečo doplním, takže a teraz ideme práve robiť menšiu sugarcane farmu. Práve vám dám rýchle prehrávanie, takže ozvem sa o pár stotín. Teda neozvem sa, ale proste keď uvidíte môj rýchly time, ja som čadil tie sugarcane, takže vidíme sa o chvíľku. Takže už som to práve dokončil. Už rýchly čas vám skončil. Takže vlastne ja som urobil aj sugarcane farmu, aj semienkovú farmu na brambory, na mrkve a na to je všetko vlastne. Teda zemiaky, ak ste Slováci, a brambory, ak ste Čechovia. Lebo vidím, že je tu veľa Čechov, veľa Slovákov. Počkaj, ešte raz. Trochu menší bak. Takže urobil som si aj farmu. Čo to tam vypadá ako tomče. A ešte som si tu aj, áno, zasadil stromy. Ale toto som si ja neprestavoval. To na budúce to medzi tým, jak nebudem točiť, no tak to vyťažím. Robil som si základ domu. No, veľa vecí. Takže ideme ešte do dediny, sa pozrieť do jednotky, dvojky, trojky. Ideme sa prvo pozrieť do trojky. A na budúcom dieli, na budúci diel by som chcel urobiť tam, jak vidíte, hore, jak tam vidíte, takže tam by som proste nejaké stromy odkopal, priniesol by som ich sem a tie stromy by som proste tak, a tam na tej hore by som proste urobil niečo v tom, na budúcom dieli sa proste, alebo možno aj na streame. Možno aj na streame to urobíme, takže tak. Takže dúfam, že sa vám toto video ľúbilo. Dúfam, že ešte si proste užijete tento deň naplno. Do tohto videa som si dal veľa práce. Takže budem rád, ak dáš like a odber. Keď dáte okolo 5 cca lajkov, bude ďalší diel Survival svete. Čus! A užij si zbytok dňa.